Milovaní bratia a sestry, keď som bol malý, tak som sa veľmi často so svojou sestrou musel, alebo aj chcel niekedy, hrával na princa a princeznu. A spomínam si, že táto hra pre nás bola veľmi zaujímavá a dôležitá. A keď som sa spýtal mojej manželky, či aj u nich doma to bolo tak, či aj oni sa hrávali s bratom na princa a princeznu, tak ona mi hneď odpovedala. No jasné, že som sa hrávala na princeznu. A bolo to asi najkrajšie, na čo som sa mohla hrať. A možno mi poviete, že to bola iba detská hra. Avšak touto detskou hrou mala byť vyjadrená túžba človeka po tom, čo kedysi dávno hriechom strátil. Túžba naspäť sa vrátiť do raja, naspäť sa vrátiť do Božieho kráľovstva. Práve do toho kráľovstva, o ktorom sme počuli, že sa priblížilo v dnešnom evanjeliu. Priblížilo sa Božie kráľovstvo. Vláda Boha na zemi je začiatkom ľudskej slobody. Kráľovstvo, ktoré bolo najprv očakávané, avšak príchodom Ježiša Krista sa sprítomnilo. Je to kráľovstvo, ktorého príchod ohlásil Ježiš Kristus a je iné ako tie pozemské, ktoré možno poznáme z dejín. Ktoré si ako princíp nestanovuje strach a dokonca tento strach nechce ani uskutočňovať. Slovo kráľovstvo z dnešného evanjelia v sebe obsahuje všetky túžby, ktoré v sebe človek má, ba ešte aj viac. Toto slovo znamená Boží prísľub, znamená nádej pre človeka. Práve preto prišiel na tento svet Ježiš Kristus, aby nám ohlásil, že Boh sa chce stať kráľom svojho ľudu a že je mu to aj umožnené, aby sa staral o svoj ľud. A nás pozýva k tomu, aby sme zmenili svoje životy. Aby sme viac prilnuli k Bohu a na Neho sa spoliehali. Obrátenie, ku ktorému nás toto Božie slovo dnes chce pozvať, má za cieľ umožniť realizáciu tohoto kráľovstva nielen po smrti, keď zomrieme a prídeme do večného života, ale už práve teraz. Aby Božie kráľovstvo sa uskutočňovalo medzi ľuďmi, v rodine, v práci, na ulici. Je to pozvanie pre nás, aby sme ho už teraz začali realizovať medzi sebou. Kráľovstvo plné lásky, ochoty a porozumenia. Známy anglický spisovateľ C.S. Lewis, okrem toho, že bol úžasným filozofom, venoval sa aj písaniu kníh pre deti. Jeho najznámejšie knihy sú o rozprávkovom kráľovstve, ktoré sa volá Narnia. A v jednej z týchto kníh, ktorá nesie názov Lev, šatník a čarodejnica, opisuje, ako sa cez skriňu do tejto Narnie dostalo malé dievčatko, Lucka. Keď tam prišla, stretla sa s zázračnou rozprávkou bytosťou Faunom, ktorý jej začal rad radom vysvetľovať, kam sa to dostala. A praví jej takto. Kam tvoje oči dovidia? A ešte ďalej. Každý strom, každý krík, kámeň z potoka. Každá jedna živá bytosť. To je Narnia. Milovaní bratia a sestry, aj my sme súčasťou čohosi veľkého. Sme súčasťou Božieho kráľovstva. Sme kráľovskými synmi a dcérami. A to, že sme, ako deti sa hrávali na kráľov a kráľovné, princov či princezné, je iba dôkazom toho, že človek túži po tom, čo kedysi
hriechom stratil. Ježiš Kristus prichádza, aby sme už nežili v akejsi spomienke za tým, čo sme kedysi dávno stratili, ale aby sme nanovo žili Božie kráľovstvo už teraz. A k tomu nás chcem dnes povzbudiť. Sláva Isusu Kristu.